Tak príjemné dobré predpoludne všetkým vám prajem, hlavne vám, milí hostia, dovolte by som vás privítal na našom okrúhlom stole v rámci FEM Partnership Day. Som veľmi rád, že môžem privítať tu prítomných hostí zo štyroch významných slovenských spoločností, medzinárodných spoločností. Začnem s PVC Lukáš Ciran. Ďalej tu máme kolegu bývalého absolventa, takisto aj Lukáš bývalý absolvent, ale zo spoločnosti VGD Slovakia Vlado Mohnal. Ďalej tu máme zo spoločnosti Deloitte Tomáš Reginač. No a na záver som si nechal našu dámu zo spoločnosti Mazars Alexandru Baskovu. Tak príjemne vás teda, dovolte som vás pozdravil, prajem vám príjemný dobrý deň a také prvé kolečko by sme si mohli dať, že by ste sa mohli stručne predstaviť, niečo stručne podať o vašej spoločnosti a možno aké pozície zastávate v tých vašich spoločnostiach. Dám asi, som povedal, dám. Dobre, tak teda moje meno je Alexandra Vaskova, pôsobím v rámci Mazars ako senior research špecialista. V podstate v Mazars už mám ako tak navnímanú tú kultúru, už to tam poznám, už to budem mať v podstate štvrtý rok teraz. V podstate venujem sa najmä rekrutmentu, onboardingu, bolo som to povedná aj za vzdelávanie, nejaký mentoring projekt, potom vlastne spoluprácu s univerzitami a celkovo za nejaký ten rozvoj, dokonca by si poviem teraz projekt employee branding, čiže naozaj je to také pestré. Ako Mazars sme konzultačná spoločnosť, sme medzinárodná, na Slovensku sme v Bratislave, ale nie v Bratislave, ale aj Košice, Považská Bystrica, Nitra, a v podstate venujeme sa službám, ako sú audit, začali sme ako auditorská, takže snažíme sa tomu trošku tak vymaniť, že hýbeme sa s tými potrebami tých klientov, čiže už to nie je len audit nejakých účtovníctv dania, ale naozaj rozvíjame sa, a teda máme napríklad aj consulting, hej, takisto teraz rozvíjame sustainability a tak ďalej, takže asi tak skutočne. Už takto Vlado. Ďakujem za pýtanie. Tak máme Vlado, pôsobím v spoločnosti VGD Slovakia. V spoločnosti som vlastne po škole, tak ako teraz spomenul, som absolvoval tieto firmy, čiže dnes mám taký návrat, čiže máme také zimové roky, teším sa. A krátko, že na VGD sme tiež medzinárodná poradenská spoločnosť, máme kancelárie v Bratislave v Piešťanoch, takisto pokrývame viac menej všetky tie štandardné nadzorné služby, ako je účtovníctvo, audit, dane, teraz rozširujem dnešnú našu nejakú pôsobnosť, máme subsidiza a nejaké digitalizácie, takže takto pôsobím. Tomáš? Ja som Tomáš Regner, som senior manager na oddelení auditorovacích služieb, ktorý je nekoľký rok z Vývodnice strážkoj s krátkým prestávkou. Čo sa týka Deloitte, tak sme medzinárodná spoločnosť, ktorá má na Slovensku pôsobí v troch mestách, sú to Bratislava, Košice a Žilina, najväčšia pobočka v Bratislave, najmenšia sú Košice a Žilina, takže nie najmenšia. Naše portfólio služieb je naozaj rôznorodé, kde to je nielen auditor, umisťovací služieb, čiže auditor z toho finančných výkazov a iné umisťovací služby, ktoré sú účtovné poradenstvo, daňové poradenstvo, takže oddelenie konzultingu, oddelenie právneho poradenstva a taktiež oddelenie obchodných transakcií. Čiže to sú naozaj rôznorodé, ktoré ponúkame aj v pozíciách, ktoré sú u nás rôznorodé, ktoré by ste mohli pomôcť. Lukáš? Moje meno je Lukáš Ciran, ja som takisto nastúpil do pedagogickej vysokej školy ako šiesty absolvent, čiže už sa to počíta 15. rok. A ja som tu bol teda medzi tým párkrát, takže evidujem aj tie zmeny, ako sa zmenia. A ja som teda direktorom na oddelení auditovom oddelení a venujem sa auditu, ale aj účtovnému poradenstvu. Čo sa týka PVCčka na Slovensku, v podstate sme najväčšia poradenská firma na Slovensku. Máme, dnes sedím za audit, ale takisto máme naše služby sa rozširujú na daňové poradenské, technologické poradenstvo a podobne. Tiež máme dve kancelárie, Bratislava, pomerne centrál, kde nás sedí 800 dnes a vodom Košice, to je taký menší. Tak, ďakujem za také úvodné predstavenie samých seba. Sme tu na FEM Partnership Day. Čo pre vás znamená partnership? Ako sa prejavuje vo vašom biznise toto slovo? Začneme odkiaľ. Poďme. Tak, dám. Tak u nás to vnímajú
máme v podstate ako taký rovnocenný vzťah, kedy sa snažíme, či už je to nejaký klient, spoločnosť alebo firma, zamestnanec, v podstate, aby tie obe strany sa nejako aktívne počúvali a pochopili sa, v čom je vlastne treba. Také nejaké základné pointy sú u nás prístup, celkovo aj tá chémia tam zohráva rolu. Naozaj tých klientov často napríklad vyhráva to, že vidia, že ich chceme a vieme pochopiť a snažíme sa nachádzať možno riešenia na tú mieru. Ďalej je to nejaká taká obojstranná flexibilita, že sme k dispozícii sebe a možno aj nejaké také z toho business poradia, také win-win nejaké situácie, čiže ponúkať nejaké služby za ako keby primerané nejaké ceny a snažíme sa poskytovať rady služb, ktoré majú dosah aj na nejakú širšiu spoločnosť a budovať u tých klientov alebo u tých partnerstiev aj nejaký ten vlastne mindset, ktorým sami v podstate sa snažíme ísť a stále ho rozvíjať. Ten partnership má rôzne konotácie alebo rôzne spôsobom sa dáva akoby v jednom dáde. Je partnership s tým klientom, partnership s tými zamestnancami a potom je to slovo partnership ako také, to je ten vrchol toho rebríčka v rozvoj firme, čiže stať si tým partnerom a byť tým partnership v tej firme. Čiže to dám teraz bokom, aby som si skôr sústredil na tým partnership, klientského partnership voči samotným zamestnancom. A partnership voči tým klientom je ten partnership mal by založený hlavne na tom, že obe strany profitujú z toho partnership. Nemalo by to byť jednu stranu, že len jedna strana profituje, že klient nám platí za niečo, z čoho nemá benefit. Čiže niekde pri audite to nie je iba o tom audite ako takom, ale mal by tam byť aj nejaké zdvery, ktoré to mal by tiež dávať niečo naviac, čo sa snažíme dávať tým klientom, aby mali z toho vyrajú hodnotu, aby to nebolo aj teda tým jeden maker, alebo tej strany. Záleží od spoločnosti, či tam sa snažíme, aby tam bola nejaké miery, ktoré budú v tejto papieri. Čo sa týka toho partnershipu do vnútra spoločnosti, je to naozaj rozvíjať, ktorý by musel byť ďalej, aby nejaké aj keď to urobí proces hodinu z tej našej spoločnosti, aby ho nespomínal už len, ale aby naozaj spomínali dobro a mali stále to partnerstvo nejakým spôsobom z tej spoločnosti. Lukáš? Ja môžem rezonovať, čo povedal Tomáš, toto partnerstvo v podstate by malo byť založené na nejaké vzájomné výhodnosti. Keď si pozrieme na nejakú komerčnú stránku, tak základným cieľom každej spoločnosti je tvoriť zisk. A už našťastie nie sme tak krátko zraky, ako možno pár rokov dozadu a už tá udržateľnosť je rovnako dôležitá, takže nie len zisk za každú cenu, ale aj udržateľnosť. No a čo sa týka tých partnerstiev, je to strašne široká téma, môže to byť partnerstvo s klientom, samozrejme, to je náš bread and butter, ako sa hovorí. A tam ja asi nemám čo byť v tom vás, čo povedal Tomáš, naozaj snažíme sa byť v podstate partnerom, a nie, snažíme sa vnímať našich klientov ako partnerom, nie ako klientov. Čo sa týka zamestnancov, samozrejme, v podstate celý kapitál našej spoločnosti sú ľudia. To znamená, my absolútne sa musíme zameriavať na vzdelávanie našich zamestnancov, na ich ďalší rozvoj a samozrejme ich posúvať dopredu. A keď sa posunieme k univerzite, na ktorej pôvode sedíme, tak ten partnership by mal byť o tom, že univerzita rozvíja nejakým spôsobom talent tých študentov a my tým študentom vieme poskytovať potom príležitosti, ktoré im umožňuje ten ďalší proces. Hlavne čo na doplnenie, asi skôr všetko zaznelo. Ja by som len fakt vytvoľa perfektne povedané, ja máme to partnership, čo to týka biznisu, ktorý mám, ale možno na tejto pôde by som chcel fakt vyzdvihnúť to partnership, čo sa týka firmy a univerzity. Toto je perfektná príležitosť a hlavne to vnímam ako veľkú výhodu a príležitosť pre tých študentov. Toto je to, prečo sa to robí, prečo to tu je a vidím tým tú veľkú príležitosť toho študenta tu vidieť tých ľudí, spoznať tých ľudí, tých zástupcov spoločnosti a hlavne pozbierať kontakty. Takže perfektné a sme aj vďační za to, že takéto niečo fakulta robí, takže verím, že to budeme to aj napravovať. Je to veľmi, veľmi dôležité, pretože sám to viem povedať, keď som po skončení tej školy, pôvod roka, ako by to už skončil a prišiel som do tej praxe a tu možno, že dneska tí študenti majú aj počas školy tú prax nasať perfektne, čiže ono bolo tak také.
Mne sa páčilo práve to slovo, asi ja to zhodne, že to win-win, to bolo také asi, že tak výstižné a zapamätateľné. A Vlado nám vlastne taký už premostil do tej ďalšej témy, ktorú som vlastne chcel načať. A práve to bolo to, že ako si teda vy predstavujete ten partnership vo vzťahu k univerzite a vo vzťahu k študentom. Takže v podstate aj ty si spomínal už, to vlastne začal, tak možno teraz dajme priestor tuto Tomášovi a Alexandre, aby možno sa tiež vyjadrili, ako to oni vnímajú. A potom samozrejme, vy to tiež môžete doplniť z hľadiska teda partnership, už nie v tom širokom kontexte, ale partnership z hľadiska vaša spoločnosť, univerzita, vaša spoločnosť, študenti. Tak ten partnership je naozaj dôležitý, lebo ako už spomínali, tí ľudia sú naši najvyšší masy. To už mám zvedný ten biznis, marketing ľudí, mať šikovných ľudí, ale je veľmi dôležité pre nás, aby ľudí získali z univerzity. A od Zifrenky Pišenke na MCTM celkom bol záčinom, čo sme našli veľmi radi. A preto táto spolupráca, tento partnership je pre nás veľmi dôležitá, snažíme sa ľudí budovať prostredníctvom nejakým dealom našej časti, ktorú máme prostredníctvom jednotlivých prednášok, ktoré keď nás univerzity oslovia alebo keď nás vedia oslovia, sa snažíme ukázať tým študentom, že toto je tá realita, čo robíme, alebo tá škola, keď nás pripravuje na niečo, ale tak toto vyzerá v tej realite, aby sa to prejavuje, alebo ako sú to nejaké pikošky z toho prostredia, alebo to dozvoľa byť zaujímavé, že čo, s čím sa stretáte počas tých realitov, takže sa snažíme sa naozaj tým študentom priviesť tú realitu do tej školy, že je žiadne. Tak za mňa teda určite tiež ten vzťah je veľmi benefitujúci, alebo teda vzájomný, lebo v podstate zároveň my sa dostávame do povedomia tých študentov, kde môžu vidieť tie možnosti, ktoré po škole majú, môžu spoznať vyššie tú kultúru. Nemusí to byť stále len nejaká technická stránka tej spoločnosti, ale presne ako ste spomínali, či už nejaké tie mýty, alebo možno aj my ako HR sa snažíme vzdelávať, pripravovať tých ľudí na to, že ako sa pripraviť možno na prvé nejaké výberové procesy a tak ďalej, čo očakávať. Zároveň vlastne prinášame teda sme tak viditeľní v podstate u nich, zároveň vlastne prinášame takúto možnosť vniesť si ten technický proces svet, lebo mám teda skúsenosti, že v podstate študenti prichádzajú možno s nejakými teoretickými základmi, častokrát sú veľmi prekvapení, že ako to funguje v tom reálnom živote, hlavne napríklad v auditorstve, takže naozaj ocením teda flexibilitu aj takú kreativitu proste tých univerzit, že vlastne vyhľadávajú takéto možnosti spolupráce s potenciálnymi zamestnávateľmi, či už to workshopy, prednášky, alebo taktiež nejaké projektové, možno seminárne, nejaké projekty, semestrálne projekty a tak ďalej. A moja teda taká otázka doplňujúca, my sa posunúť trošku ďalej, je, že teda, už to bolo načrtnuté, teda, aké sú očakávania u vás ako firmy, že akými schopnosťami, zručnosťami, akými skills by mali tí študenti prísť z univerzity k vám a potom aby ste ich mohli ďalej rozvíjať a tak ďalej. Čiže aké sú také tie vaše očakávania, respektíve, čo by ste poradili tým študentom, na čo sa by mali sústrediť počas tých 5 rokov toho štúdia, že aby to nebolo len o tých nejakých odborných vedomostiach, ale možno nejakých ďalších zručnostiach. Skúsme. Lukáš. Ja som to už aj hovoril na tej mojej prednáške, ale v princípe pre nás nie je ani tak kľúčové vedomosť tých študentov. A pretože my v podstate si tých ľudí od začiatku zaškolíme. A samozrejme pomáha, keď ten človek má šajnú odštolníčku. To pre neho oveľa jednoduchšie. Ale hovoril som aj to, že mali sme herečku, máme geodetov, máme technických ľudí. To znamená, že nie všetci mali základy účtovníctva a napriek tomu sú veľmi úspešní. Dokonca dva z našich partnerov majú vyštudované strojárske fakulty. Takže nie je to o tých konkrétnych vedomostiach, skôr sa pozeráme na potenciál. To znamená, čo v tom človeku je. Chce sa posúvať, chce sa učiť, chce absorbovať, chce proste na sebe makať. To je pre nás najdôležitejšie a presne ľudí s takýmto mindsetom hľadáme. Takže tá práca nie je o tom, že si donesiem svoje papučky a svoj hrnček a budem sedieť za tým stolom až do dôchodku, ale je to naozaj oveľa dynamickejšie a preto hľadáme takých ľudí, ktorí toto vyhovujú. A čo sa týka, ako by mala univerzita
alebo ako by sa tí študenti mali na to pripravať, je jednoducho využívať tie príležitosti, ktoré v tej škole sú. Napríklad Erasmus, ja to veľmi odporúčam každému, je to skvelá vec. A tí ľudia, ktorí majú tú možnosť, tak určite aby za tým išli, ale aj tu sa proste jednoducho zaujímať sa, byť zvedavý. A tá intelektuálna zvedavosť, to je strašne dôležité. Tomáš? No tak iba doplním Lukáša, naozaj pri vedomosti je dobré, keď už len má nejaké základné, ale nie je to o čom primárne očakávame od tých ľudí, že budú mať nejaké analytické myslenie, že proste budú kritické myslenie, že budú nepovedú primárne o tých nejakých technických veciach, ale aj si budú zamýšľať o tom, keď sa dostane. Je dobré, ak ten človek má dobré profesionálne vystupovanie, má komunikačné zručnosti, keď vie komunikovať s tým klientom, to tiež spraví, ak myslia, keď si tu človek ukázal tú prácu. Čiže to už sú takéto konkrétnejšie veci. A možno, čo univerzita ponúka, tiež určite bolo z vlastnej skúsenosti raz z ktorého Luka školovala na kariérne hlasto a jedného života. A jazykové skúsenosti. Človeku to veľa dá. A druhá, snažím sa už nazbierať nejaké tie reálne skúsenosti, ktoré príde škola. No teraz tým spaní to bolo také náročnejšie, keď boli home office, že? Ale chcem teda niečo na doplnenie a možno ešte ja dám takú ďalšiu doplňujúcu otázku, že a to sa týka vlastne všetkých, že v čom teda vidíte možno teda tie dobré stránky, čo robia univerzity v súčasnosti, ale povedzme si aj tie zlé stránky, čo by ste ako vy vylepšili, hej, že hľadiska tie prípravy tých študentov, čiže... Za mňa určite taká tá príprava na ten reálny život, že poskytovať tých ľudí z tej praxe, aby získali vlastne vedia, čo ich čaká. Takisto, ako spomínali Erasmus, tiež mám pocit, že tá možno angličtina, možno ani nie je problém, že nemajú úplne vedomosti tí študenti, ale majú strach používať tú angličtinu a komunikovať. Ale za nás je tiež vlastne ten drive, v podstate tá motivácia naozaj, lebo človek, aj keď nemá nejaké technické úplne skúsenosti, ale je motivovaný, tak vie sa veľmi rýchlo do toho dostať. Takže ja napríklad by som mu hlavne možno odporúčala možno pozrieť sa na takú alternatívnu stránku možno toho vzdelávania, že sledovať možno nejaké trendy v tom vzdelávaní, viacej študentov ponúkať interaktívnejšie formy toho vzdelávania, modelovaním situácie, prípadové štúdie, proste ľudí z praxe, takže asi môžem. Toto je vylepšenie, no? Keby si dekánka na dejnatúcii. Áno, že v podstate to také už akoby inovovať trošku to vzdelávanie, pretože častokrát tí študenti počúvajú a neuvažujú pri tom úplne nejakú kreatívne, nezapájajú do toho vlastné rozmýšľanie, že možno nájsť nejaké také interaktívne, tá doba sa mení aj tí mileniali, v podstate aj takto vidíme, že akým spôsobom rozmýšľajú, fungujú a treba pracovať proste s impulsmi a celkovo ich zamestnať a ich impulsmi a viac možno interaktívnejšie. Lebo ako tu vidíš ty, čo dobre robí univerzity v tomto smere a čo zase zle a čo by si teda vylepšil? Ja vidím ten veľmi pozitívny smer a to je to, že univerzita sa snaží prechodiť tú odbornú alebo štúdium s tou praxou. Čože aj teraz ten partnership, alebo keď si myslím, že študenti, že tá prax a podobne, to je veľmi dôležité. To je pre ten ich veľmi, pre ten jednoduchší štart toho študenta do toho reálneho pohľadu svojho života, takže to kvituje ten smer. Ten smer, že tá prepojenosť tam je. Možno to negatívne, že mohlo to už trošku skôr prísť a viac, aby ten študent bol žitý s tým, že ako je tam práce. Tá prax, je to, čo som aj ja možno zažil. Že bol som teoreticky nadúpaný, ale o mnoho jednoduchšie, keby som tú prax mal aj priebehu. Pre študentov, ja dneska, čo som toto všimnal, je veľmi veľa, presne ako kolegov, čo som mal Erasmus, rôzne tieto, čiže napríklad tých študentov, že využívate všetko to, čo môžete, pretože je to obrovský benefit potom a výhodu, pri tom, keď už príde na ten pohľad, že ten človek príde z tú prax, svoju skúsenosť, takže toto je
Ďalej, pekne sme aj náhradné smežilo, v podstate som, chcel som sa aj spýtať, áno, ideme veľmi dobre, ideme, sme úplne zohratí, že teda, kedy by tí študenti mali začať uvažovať o tej kariére? Asi nemalo by to byť len v tom poslednom ročníku štúdia, hej? Ukážu. Je to tak, ja ešte si zaspomínam, napadlo, že keď sme my, teda ja, pred tými 15 alebo ich rokmi tu boli, tak vtedy na naše možnosti pre prácu, alebo pre tých takých neúplne dream, takých lenivších študentov, ktorí mali radi aj zábavu, bolo, že ísť vymývať súdy do Sorbonne. Bolo taká najedné, alebo ešte vykladať to. No. A tí lenivší sú teraz riaditeľia, no. Ja som si to šetril. A v podstate, ja keď som išiel ako piatak, teda, že kam ide to moje smerovanie, išiel som na nejaké profesia days alebo kariérne dni, ako sa to vtedy volalo, a ja som nevedel, čo je to veľká štvorka, čo je to, že čo je audit. Vôbec som nemal predstavu, že ja ako chlapec tu z Nitry, ktorý sa síce orientuje vo výsekoch mesa na Bravčovom, že prečo by mohol robiť, alebo ako by mohol robiť auditora, ale mali peknú babu v stánku, tak som sa tam zastavil. A rest is history. A ja si myslím, že dnes toto je už úplne iné. Že dnes už tí študenti majú oveľa viac informácií, presne cez takéto eventy, ako je tu dnes, cez tie prednášky, Billboard College a podobne. Čiže toto sa veľmi pohlo za tie roky a to je super. A presne, aby mali tí študenti náhľad do tej praxe oveľa skôr a možno, že aby aj mohli začať rozmýšľať o tom už počas štúdia, že čo je to, čo chcem robiť a možno potom na tom pomedzi bakalárskeho a inžinierského sa aj smerovať. A teda, že kedy rozmýšľal o tej kariére, prejdem už štúdia. Akože nemusím mať, ja som zase proti takým tlakom, že aby človek je piatak a náhodou nemá ešte vybranú úplne jasne kariéru, tak bol sklamaný, že on vlastne zlyhal a už nič životného dobre nečaká. To tak nie je. Ale zároveň je fajn sa začať obzerať a keby začať sa zaujímať o to, čo by ma mohlo zaujímať, kam by som chcel kariérne smerovať, už prejdu to štúdium. Tak špecializovať sa. Tak, či je to prvák, druhák, tretiak, to je ťažko povedať, to už záleží na tej individualite, ale ako keby nezaspal na tým. Tomáš? Myslím tak, že akože ťažko teraz povedať, čo spraviť v prvom, treťom alebo štvrtom ročníku, ale snažiť sa tak profilovať už počas toho štúdia. Ono teraz tlačí na tých študentov, lebo hovorí, musíte od prvého ročníka robiť, mať nejakú kariéru. Ani to nie je podľa mňa dobré. Ja som zastanca takej tej zdravej miery všetkého. Aj proste treba si vyskúšať zimu na tie súdy. Alebo ja som chodil upratovať, robiť upratovačov do Nemecka počas prázdnej, to mi dalo veľa. Alebo proste nájsť si tie veci, aj tá zábava, proste tie večero, to všetko k tomu patrí, to kreuje toho človeka, ako bude v budúcnom. Čiže naozaj ťažké povedať, teraz chodte v tom ročníku, nájdete si to ľudia a začnite sa už tedy smerovať. Proste ten človek by si mal nájsť tú svoju cestu, čo mu vyhovuje, možno to bude v tom piataku, možno to bude odpovedať, že už to začne kreovať. Ale tie možnosti oproti tomu, keď my sme boli v tom, keby step one, ale v tom day one, sú teraz oveľa iné, proste ľudia vedia už teraz, reálne do tej praxi, do toho biznisu zažiť to a nemusia primárne ísť po tých takých prívedení, ktorý sme chodili. Čiže naozaj sa mať otvorené tie oči, začať vnímať, čo ma baví, čo ma nebaví, kam som sa chcel smerovať počas toho štúdia a nejak sa očkávam. Aleksandra, niečo na doplnenie? Iba tak, že naozaj, že fakt už sa vedia začať očakávať, získavať pracovné návky, naozaj naučiť sa pracovať v tom týme, a spoznávať možno samého seba, že viacej možno im bude také jasnejšie, že po škole a sú naozaj potom nepostradateľní na tom. Aké sú teda konkrétne, ďalšia otázka, teda aké sú konkrétne možnosti v vašich firmách, čo vy ponúkate súčasným študentom, po prípade absolventom, rôzne programy, nejaké konkrétne, Aleksandra, môžem tak pokračovať? Jasne, tak máme rôzne, väčšinou teda sa špecializujem, alebo teda ponúkame full-time pozície, ale čím ďalej, tým viac začíname aj spolupracovať so študentmi, stážistmi. Čo sa týka už aj auditu, daní, je tam možno vlastne nastúpite na dohodu, vieme sa tam dohodu, nemáme tam presne nejaké
obmedzenia, čiže už sme viacej naučení fungovať, vlastne aj byť flexibilnejší aj k takýmto úväzkom. A sú tam teda rôzne možnosti stále. Takéto brigádnické, no a... Áno, v podstate aj na konzultingu, čiže to nejaký developer, konzultant, už je možná tá brigáda, takže závisí to aj od tej nejakých konkrétnych plánov na ďalšiu sezónu. Aké sú možnosti u vás? Ja možno len krátko sa vrátim po povedacom tej otázke, že kedy. Ako fakt sa to nedá povedať, že v prvom, druhom, v treťom. A je to na tom človeku, na tom študentu, že ako sa rozhodne, skúsené, že ja som počas vysokej školy, áno, nemôžete také ministrie, ja som si pomáhal futbalom, ale športom, a potom som sa vyvíjal, aby tiež to rozhodali. Takže tie dneska je to trošku lepšie, že by to mi to. A aké sú možnosti u nás? Štandardne, ako je kolegovice, až si bylo spoločnosti, máme možnosť, či už full-time, alebo aj part-time, alebo nejakej dohody toho študenta s nami, aby mohla si tú prácu dostávať. Okrem účtovníctva, čo je naše asi najväčšie oddelenie, kde môže nasávať tie skúsenosti, zručnosti, rituály, môže nazrieť na to, čo to znamená, nejaký príprav, nejaký dokument, príprava nejakého, pretože šarom, motivovanie, ktoré máme, si že tam nebudem otisnenie, aby sme si chvázili, takže možnosti sú. Len toho hovorím, že ten študent má potenciál mimo tie možnosti dať. Len musí prísť, musí chcieť. Je to najmä ako koncovný pôsob, ako rýchlo nechce. Ukáž nejaké konkrétne programy, ak by si vedel možno vo vašej firme, čo máte. Áno, je to viacero rovin, samozrejme na existujúcich študentov máme nejaký internship program, ako to my voláme, alebo teda stáž, kde veľmi podobné, ako čo hovorili kolegovia, jednoducho pre študentov rešpektuje tú flexibilitu, ktorú oni potrebujú vo svojom študijným záväzkom. Zároveň sa snažíme, aby v rámci toho času, ktorý v tej práci môžu stráviť, dostali takúto skutočnú, reálnu pracovnú skúsenosť, ktorú by dostali aj ako plnohodnotní alebo teda TPPčkoví zamestnanci, ale teda v tom rozsahu, v ktorom môžu pracovať. Zároveň poviem, že nám sa veľmi osvedčuje táto spolupráca s týmito ľuďmi. Väčšinou tí ľudia, ktorí u nás robia tú stáž a preklopia sa potom na ten trvalý pomer, tak sú väčšinou tí najšikovnejší z tých svojich ročníkov, lebo naozaj vyskúšali si to, vedia, že je to čo od toho očakávať, a zároveň jednoducho chcú a sú driven v tom makať v tomto smere. Takže pre mňa je veľmi pozitívna skúsenosť s tými stážistami, takže to veľmi podporujeme. A potom samozrejme trvalý pracovný pomer, to je pre tých absolventov, tam je veľa ponúk, všetko je na stránke, alebo cez takéto eventy sa to dá bližšie niečo. To môžu vás? Za nás je to prvý, ako by bol tie dôvod konečný, kde sa snažíme ukázať študentom, ako to vrátky funguje, počas toho niekoľký dní, keď sme na tej univerzite, a takisto je to ako objasníme, aby tá stáž, platina stáž, firme, kde je to najprší, a v rámci firmy vyšľadené aj motorám, ktoré sa venuje, alebo na čas firmy, ktoré sa venuje tým frontom, ktorým tam a tým viac spolupracujú ako vedel tým, a niekedy sú aj osobení na separátne zákazky. Čiže ten prvý je ten interší, ktorý sa dá počas školy a ten uvozov sa dá vyspôsobí potrebám toho študenta. A potom je toto TPPčko, ktoré už je ako keby na pokoľme sa na nejakom fulltime a je to spomenúť, čo to bude, ktoré už má tým ďalší. Sú interní na svoje ročníky, ktoré povedia ľudia, čo to už je začali s tým. Takže tí eventy sú presne zamestnávateľov. Je taká otázočka na vás taká osobnejšia, že keby ste mali stroj času a vedeli by ste sa presunúť do tých študentských hlavíc, že čo by ste na sebe zmenili? Alebo možno, že aj nič. Že teraz, keď už máte tú skúsenosť s tou praxou, sme tu už aj spomínali, že teda, aké sú tie požiadavky, ale vy osobne, že by si povedali, tak viac by som využil tie Erasmy, lebo tie možnosti neboli až také, alebo možno by som sa učil ešte viac cudzích jazykov. Každý tak sa na zase skúsi, tak
Takže teraz predstavte stroj času, preniesite sa zo svojich študentských čias, možno nejaké druhé, tretie ročníka. A teda by som povedal, že toto som podcenil a toto keby som sa zdokonal alebo len sa zameral, tak viem, že dneska by mi to bolo akože, by mi to, možno by som bol ešte niekde inde, alebo možno, že práve naopak, viete, že všetko bolo super a tak, ako to malo byť. Skúsime, Vlado, čo by si zmenil? Akorát sa zamýšľam na tým, že čo by som asi zmenil a v podstate asi vo veľkej mere ani nič. Ja som využíval tie možnosti, ktoré sú moje v Amerike, a jediné asi, čo je také, čo by som využil, je ten cudzí jazyk. Ja to môžem sa tam priznať, že to je takou mojou slabšou stránkou, že ten anglický jazyk je fakt, keby som sa mohol vrátiť, keby som viac trel na tej. Lebo to čase bolo viacej vtedy ako teraz. Bolo. Vtedy, keď sa zamyslím, ako som tuto na mladosti či novej dobrej, ale tak. A toto je asi to, že by som viac mohol sviť, že nekým sluchátlami a počúvať. Presne, tak si šváť na tretiu, boli tie najväčšie disky, a to mal, mohol som si to púšťať. Walkman je to podľa. Nemusel som vrať kúpa dole pod mladosti, už čo to bolo. A mohol som si dať za mňa. Toto asi. Ale inak nič. Inak som spokojný, veľmi aj táto fakulta dala veľa tých skúseností, ako myslím, tých odborní, ten začiatok. Tak trošku to napravdu, ale inak som. Potom vysvetlíme tu len to, čo je to Walkman. Tento archaizmus. Ale Alexandra? Za mňa možno tak viac užiť tie možnosti toho networkingu, v prípade možno vyhľadať si taký ten mentoring, že naozaj nejakú rolu, nejakú osobu, ktorá ma nejakým spôsobom zaujala, pretože veľa ľudí už rado odozdáva tie skúsenosti v podstate takýmto akým zadarmo, to aj môžeme nazvať, spôsobom a už v podstate naozaj učiť sa od nejakých tých skúsenejších seniorov. Ja som konkrétne mala také ťažšie začiatky možno v rámci môjho pracovného prostredia, keďže som nastupovala na HR, kde nebola taká situácia ako veľmi vhodná a veľa som ako keby musela čerpať z toho samoštúdia alebo prípadne byť veľmi blízky komunikácie s partnermi, ktorí ma podporovali. Čiže možno taký ten mentoring, že už vopred by som nejako zvážila. Ja by som priznal, čo sa týka jazykových vecí, tak som využil to z veľkým menom. Napsali som aj raz prospoľu súce z datovanku vnútri zahraničia. Čiže toto by som nezmenil, ale zmenil by som asi to, že by som skôr zapadol do toho biznisu. Takže proste skôr by som prišiel asi na ten prípad, že som možno takú prišiel, a čo teraz? Konečkovi, to je od vždycky. Takže skôr by som zavedol do toho biznisu, riešil by som presne do projekty mentoringu, coachingu, zapájal sa viac do tých medzinárodných vecí projektov, ktoré boli na škole, to som mal trošku bokom, takže to by som asi nevedel, do toho by som si skôr skočil a skončil a získal výskumné skúsenosti. Za mňa Erasmus. Ja som nebol, vtedy mi tá životná situácia nemilovala a to by som určite tento, keby som sa vrátil na svet, by som sa o to snažil. Mne sa to potom podarilo, ja som bol na Novom Zélande v rámci Palacička na 3 roky. Takže taký svojský Erasmus som si spravil, ale cestu školu určite by som išiel. Ale inak nelutujem žiadnu neprespatú noc a staré prekárané ideje. To mi je úplne jasné. V podstate ešte možno by som toto doplnila, že ten Erasmus je jedna taká možnosť počas tej školy, ale asi máte to možno rovnako, že ako náhle tam spoločnosť je medzinárodná, tiež vytvárame nejaké tie integrované partnerstva aj u nás možnosť aj toho programu, ako samozrejme asi je lepšie nabrať už nejaké tie skúsenosti, keď vlastne technicky to ide vykonávať potom človek do inej krajiny, v inom jazyku a tak ďalej. Takže väčšinou tak po rokoch je u nás možno vlastne navštíviť pobočku inú na nejaký projekt, či už to nie pol roka alebo dva roky, takže aj. No, je možnosť toho spôsobiť. Ale ja tiež, keď som študent, tak využil som nejaké programy, ale teraz si možnosti je oveľa viacej a naša fakulta naozaj v tomto je, myslím si, že akože výborná, že tých možností je strašne veľa a ja tiež študentom osobne vždy hovorím a hlavne už v tom prvom ročníku sa treba začať zaoberať, aby napríklad celý možno aj druhý ročník odišli, lebo tým sa nerieši, potom v tretom ročníku zase rieši nejaká bakalárska práca a takisto už potom v tom tretom ročníku zase pozerá ten štvrtý ročník, hej, lebo zase v piatom sa rieši zase diplomová práca, takže určite využiť. No pomalinky sa blíži náš čas ku koncu, ale ešte každému dám takú jednu vetu, taký záverečný message pre našich študentov, tak nejakú nosnú možno myšlienku, čo by ste chceli im odovzdať.
možno v tejto dobe také náročnejšie, plné neistoty, niečo možno pozitívne. Tomáš, začnem s tebou. Doba sa nám zmenila vo veľkom, čiže prežívame naozaj náročnú dobu, to čo máme dva roky za sebou, to čo sa teraz deje na svete, ale musíme naozaj zostať pozitívne, myslieť pozitívne, to čo nás čaká, to čo je budúcná. Čakajú nás dáci, ja dúfam, že pekné veci, proste pekné projekty a proste využívať a kľúčať na pomoc, to ešte sa prežia užiť a presne tak, že naučiť sa nejako adaptovať sa na zmenu, nebať sa možno začať už sa tak spoznať, vyhľadávať nejaké možnosti už aj počas toho všetkého študentských rokov a hlavne nebať sa proste robiť chyby a každý proste niekde začal, začínal, to je to aj ten zamestnávateľ, aby vlastne pomohol spoznať sa ako tomu študenta, alebo teda spoznať samého seba a vlastne ďalej ho nejako rozvíjať. Vlado. Ja z neho hovoril, čo povedali mesečnú tých študentov, je, že nebáť, aj keď aká je doba, tie možnosti a príležitosti, ktoré bolo len teda vytvorené oči a pozerať a snažiť sa využiť svoj potenciál, čiže fakt nebáť sa a nechcem v tejto dobe povedať, že byť pozitívny, alebo nie, a proste pozitívny, ako by to bolo, ale byť pozitívny duchom a životom, proste tie príležitosti prídu, takže len ich uchytiť a nechápiť. Neprvá, tak neprvá, nebojte sa. Čo povedal Žianval druhý, 80 rokov, aby sme nebolo prakticky. Jednoducho ten pracovný trh momentálne je tak naklonený na stranu toho zamestnanca, že absolútne sa naozaj niečoho báť. Ja by som ich chcel podporiť v tom, aby skúšali, aby hľadali, aby si našli prácu, ktorá ich bude baviť, naplňať a bude pre nich viac než len zamestnaním mala, ale skutočne niečím, čo ich naplňa. Momentálne je to naozaj možné a preto to treba využiť. Tak dovolte ešte raz, veľmi pekne si vážim váš čas, vaše názory, skúsenosti, rady pre našich študentov. Tak bol tu dneska teda zo spoločnosti PVC Lukáš Ciran. Ďakujem. Ďalej zo spoločnosti VGD Slovakia Vlado Mochnal. Mal sme tu aj krásnu ružu medzi trňmi zo spoločnosti Mazars a Alexandra Vasková a zo spoločnosti Deloitte Tomáš Regináč. Tak ďakujeme pekne a pekný zvyšok dňa vám aj vám, milí hostia, diváci, študenti. Všetko dobré.